Dnes si povieme niečo o predaji a kúpe nehnuteľnosti a základných pojmov. Je to s nami Majo z realitného centra. Čo je to nehnuteľnosť? Podľa občianskeho zákonníka delíme veci na hnuteľné a nehnuteľné. Nehnuteľné veci sú spojené pevným základom so zemským povrchom, alebo sú to rôzne pozemky. Ako klasifikujeme nehnuteľnosti? Nehnuteľnosti rozdeľujeme na byty, domy, pozemky, pričom každá z svojich nehnuteľností má nejaké svoje špecifikum. Čo je to stavebný pozemok? Stavebný pozemok je pozemok určený na výstavbu buď rodinného domu alebo nejakej polifunkčnej budovy. Aký je základný postup pri predaji nehnuteľnosti? Predaj alebo kúpa nehnuteľnosti je legislatívne veľmi náročný proces, pri ktorom sa dá urobiť strašne veľa chýb alebo nedôsledným správaním pri predaji nehnuteľnosti môžeme prísť o celý svoj majetok alebo peniaze. Z tohto hľadiska by som v každom prípade odporúčal sa zveriť do rúk odborníkom, aby naozaj ten predaj alebo kúpa nehnuteľnosti prebehla hladko a bez problémov. Pri predaji nehnuteľnosti v prvom rade je dôležité si určiť cenu danej nehnuteľnosti, ktorú chceme predávať. Určenie správnej ceny nám garantuje ten predaj v čo najrýchlejšom čase, s tým, že musíme prihliadať na rôzne faktory, ktoré sa podieľajú na tvorbe ceny. Pri tvorbe ceny je rozhodujúca výmera danej nehnuteľnosti. Môžeme sa baviť konkrétne napríklad o bytoch, aby sme si tento príklad vedeli ľahko aplikovať. Čiže vždycky, pokiaľ určujeme cenu nehnuteľnosti, cenu bytu, vždy sa odvíja od výmery. Preto je vhodné určiť cenu za meter štvorcový, aby nám to vlastne situáciu neskreslovalo a dokázali sme sa reálne prispôsobiť trhovým podmienkam. Ďalej je to kategorizácia miesta, lokality, v ktorej sa daná nehnuteľnosť nachádza. Vo všeobecnosti platí jedno pravidlo, že najhodnotnejšie reality sú vždy v centre daných miest alebo obcí. Potom postupne nad jednotlivými okrajmi obce tá cena klesá nižšie a nižšie. Potom, čo je dôležitá, je vybavenosť. Občianska vybavenosť v danej lokalite. Ktoré veci sa tam nachádzajú, či je tam škôlka, či je tam škola, či je tam nejaké lekárske stredisko, kultúra, voľný čas, ako sa dá tráviť. No a na základe tohoto vieme povedať toto vyjadruje vlastne bonitu danej lokality a podiela sa to na tvorbe ceny. Ďalej, čo je dôležité, je stav nehnuteľnosti. V akom sa ten byt nachádza. Či je v pôvodnom stave, alebo či sú tam prerobené nejaké základné úpravy, plastové okná, či je tam murované jadro napríklad. Toto zase závaží a robí to zhruba desatiny podiel na tej cene. 10% sa vyjadruje. Ako najlepšie inzerovať nehnuteľnosť? Pri predaji nehnuteľnosti je veľmi dôležitá inzercia a jej správne zvolenie a načasovanie. Veľmi záleží to podľa lokality, v ktorej danú nehnuteľnosť predávame. V každej lokalite na celom území Slovenska sú nejaké printové médiá, v ktorých sa inzercia vyskytuje, v ktorých je najefektívnejšia. Z celkového globálneho pohľadu je veľmi efektívna inzercia na internete. To znamená, že si umiestnime danú nehnuteľnosť na rôzne webové portály, kde navyše môžu záujemcovia o kúpu vidieť tú nehnuteľnosť, v akom stave sa nachádza. To je veľkým prínosom, lebo v podstate vedia, do čoho idú a tá nehnuteľnosť sa im buď páči, alebo sa im nepáči, čo vlastne zaručuje väčšiu efektivitu z takéto inzercie ako z printovej, kde nie je vlastne vidieť ten technický stav. Pri inzercii na internete je dôležité, alebo pri publikovaní fotografií, robiť tie fotografie tak, aby klientov potenciálnych kupujúcich zaujali. To znamená, že musí to byť veľmi zaujímavo nafotené, mala by tam byť výbava toho daného bytu, malo by byť odfotené jadro, podlahy, aby bolo vidno napríklad plastové okná, aby jednoznačne ten klient, ktorý chce danú nehnuteľnosť vidieť, si vedel vyčítať z toho, či je ten byt prerobený a v akom stave sa nachádza. Ako prebieha obliadka nehnuteľnosti? Pri obliadke nehnuteľnosti to je vlastne taký nasledujúci ďalší krok, potom ak nehnuteľnosť zainzerujeme a následne ako sa dostaví klient, ktorý má záujem si ju pozrieť. Obliadka nehnuteľnosti prebieha následovne. Príde klient alebo teda zákazník, váš kupujúci k vám domov alebo na nehnuteľnosť, ktorú predávate. Veľmi dobré je si hneď na začiatku vypýtať jeho legitimáciu, občiansky preukaz a zapísať si nejaké základné údaje o klientovi
aby sme v prípade nejakých nejasností alebo ďalšieho kontaktovania mali tieto informácie a vedeli sa klientovi ozvať. A následne tá obliadka je veľmi jednoduchá, prevedieme klienta po danej nehnuteľnosti, ukážeme klientovi dispozíciu danej nehnuteľnosti, daného bytu. V prípade, že máme k dispozícii buď znalecký posudok alebo pôdorys, môžeme to poskytnúť k nahliadnutiu, taktiež by sme mali mať pripravený list vlastníctva k danej nehnuteľnosti. A s klientom sa porozprávame, aká je jeho predstava, napríklad o cene a o realizovaní obchodu, ako v podstate by toto celé chcel zrealizovať, koľko času vám dáva na to a potom vlastne rokujeme ďalej o tej cene, ktorú môžeme prispôsobiť pod trhovým podmienkam alebo na základe toho, či si klient chce čerpať hypotekárny úver, alebo to už v podstate je veľmi individuálne. Aký je ďalší postup, pokiaľ sa dohodnete na cene? Pokiaľ sa klienti medzi sebou navzájom dohodnú na cene, tak majú stanovenú prvú základnú podmienku. Odporúčame všetkým klientom, ktorí v podstate nevyužívajú službu realitnej kancelárie, spísať zmluvu o zmluve budúcej s potenciálnym kupujúcim. V zmluve o zmluve budúcej sa vlastne obidve strany zaviažú navzájom pod hrozbou nejakých sankcií alebo pokuty, že danú nehnuteľnosť si predajú. To znamená, predávajúci sa tam zaviaže, že danú nehnuteľnosť nepredá nikomu inému, ale iba tomu kupujúcemu, ktorý má vlastne o ňu záujem. A kupujúci ako protihodnotu môže zložiť nejakú rezervačnú zálohu, ktorá štandardne býva vo výške od 3 do 5 z ceny danej nehnuteľnosti, ktorá v prípade, že danú nehnuteľnosť nekúpi, zostáva majiteľovi tej pôvodnej nehnuteľnosti. Následne na to, ako keď je spísaná zmluva o zmluve budúcej, môžeme pristúpiť k vybavovaniu buď hypotekárneho úveru v prípade, že danú nehnuteľnosť financujeme prostredníctvom neho, alebo môže byť daná suma vyplatená v hotovosti a podpísaná kúpno-predajná zmluva. Pri podpise kúpno-predajnej zmluve si musíme dať pozor na rôzne faktory, napríklad dátum vysťahovania, či na tú nehnuteľnosť neviažú nejaké ťarchy a tak ďalej. Pokiaľ je to všetko v poriadku, vyťahneme si aktuálny list vlastníctva, spíšeme kúpno-predajnú zmluvu a vlastne potom sa dohodneme na spôsobe financovania. Keď to ide prostredníctvom banky, tak vlastne sa tam vyžaduje ešte podpis záložných zmluv pôvodnými majiteľmi danej nehnuteľnosti v banke. Následne na to sa tam uvalí na danú nehnuteľnosť blomba, na základe ktorej potom sú pustené finančné prostriedky na účet kupujúceho a ten ich následne uhrádza predávajúcemu a následuje zápis práv na katastri, zápis o prevode nehnuteľnosti, no a celý obchod je zrealizovaný. Na čo si treba dávať pozor pri predaji alebo kúpe cez realitnú kanceláriu? V prípade, že sa rozhodneme využívať služby realitnej kancelárie, v prvom rade by sme si mali overiť jej serióznosť. Nakoľko je seriózna, ako dlho pôsobí v odvetví, museli by sme sa pozrieť na ich maklérov, ako sú spôsobili a či nám dokážu poskytnúť komplexný servis. Služby realitnej kancelárie ako sprostredkovateľa vlastne spočívajú v tom, že nájdu kupujúceho alebo respektíve spoja kupujúceho a predávajúceho. V dnešnej dobe už je úplne normálne, že realitná kancelária poskytuje kompletný servis, vypracuje kúpno-predajné zmluvy, zabezpečí zavkladovanie na katastri, prípadne pomôže vybaviť hypotekárny úver.